spoločne s Brambilom môžu tam vytvoriť veľmi silnú dvojicu. No, v podaní Fabia Arua to bol taký zvláštny pokus. Vyzeralo to, ako keby ešte tam mal v talóne jedného jazdca, pre ktorého rozišťal to tempo, pretože sa zaradil hneď na koniec tej skupiny. Videli sme, že už Petr Vakoč v problémoch na chvoste trošku strácal kontakt. Tempo je teraz samozrejme pred cieľom vystupňované do maxima. Vidíme tam aj silné zastúpenie týmu Movistar, ktoré pracuje pre Jona Izagireho Insaustyho, ale aj Beňat Inčaustý je pretekárom, ktorý by mohol byť v celkovej klasifikácii veľmi vysoko vzhľadom na svoje časovkárske dispozície, rovnako dobré ako v prípade Izagireho. Aj Inčaustý je výborný v jazde proti chronometru a skvelý vrchár. Takže ten okruh favoritov 71. ročníka okolo Poľska je veľmi vyrovnaný a naozaj ťažko tipovať, kto to bude napokon mať najlepšie rozbehnuté. To tempo sa už teda nenávratne stupňuje. Peťovoj stále sa drží v tej skupine. Momentálne sme tam videli v tesnom závese za Rafalom Majkom. A tu je Petr Vakoč, ktorý stráca kontakt. Je tam už dosť nebezpečná medzera. 1100 metrov pred cieľom. To je naozaj ťažké toto, aby udržal a zvládol. Hešedal s Veningom útočia. Rafal Majka tam zhruba na 4. pozícii. Takže blížime sa k cieľu. Peter Wening, vlaňajší víťaz, by si chcel zrejme zopakovať to, čo sa mu podarilo v lani v celkovej klasifikácii. Holandian v službách austrálskeho zoskupenia Orica Greenedge vyzerá veľmi dobre. Stráca iba 37 sekúnd v celkovej klasifikácii na Petra Vakoča. Dnes je to teda z jeho strany útok na žltý dres. Tam aj ďalší favoriti, Ryder Hešedal, Rafal Majka, Jon Izagirre, Insausty, Wouter Poels, Peter Velič by tam mal byť takisto, je tam áno, na stále ešte nádejnej pozícii. Musí sa tam obísť niektorých tých jazdcov, ktorí strácali kontakt a znižovali to tempo čela. To už sú naozaj tie záverečné selekcie v tej hlavnej skupine, teraz sa to melie a bojuje sa o cenné sekundy pre celkovú klasifikáciu. Peter Wening stále na prvej pozícii, ale je tam pri ňom pretekár týmu Movistar. Mohol by to byť Eros Capecchi. Myslím, že je to Amador Bikazáková. Teraz nastupuje Beňat Inčaustý z Movistaru. Mal by to byť Inčaustý. Tak toto sú už naozaj záverečné metre dnešnej 5. etapy na slovenskom území. Beňat Inčaustý, áno, je to Beňat Inčaustý na prvej pozícii po farbách Movistaru, o ktorom sme takisto hovorili ako jednom z možných favoritov dnešnej etapy. Z Omegy Pharma Quickstep by to mohol byť Gianluca Brambilla. Je tam takisto Giant Shimano s Warrenom Barguilom, ale Rafal Majka vyhráva etapu. Napokon Rafal Majka mal najviac síl. Movistar na 2. a 3. mieste, Inčaustý a Izagirre Insaustý na ďalších miestach. Toto je Petr Vakoč, ktorý dnes príde o žltý dres s najväčšou pravdepodobnosťou. Tak dramatický záver dnešnej etapy, úspech Rafala Majku a takisto pretekárov týmu Movistar. Tak nič prekvapujúceho sme nezaznamenali. Tí najväčší favoriti boli vpredu. Vyhral Rafal Majka, druhý Beňat Inčaustý, tretí s najväčšou pravdepodobnosťou Jon Izagirre Insaustý. Ak som dobre videl.
na 5. alebo 6. mieste tam bol jazdec BMC. Dúfajme, že to bol práve náš Peter Velič. Bol by to pekný úspech. No ale Rafał Majka sa tam zjavil ako blesk z jasného neba v tom závere. Už sa tam nepohyboval v tých záverečných nástupoch. Bol trošku vycúvaný vzadu, aj keď tá skupina sa tam trošku zhrčila pred tým samotným šprútom. No a vybral si určite dobrú pozíciu a nastúpil v tej správnej chvíli, pretože mu to vyšlo presne na pásku. Pre Majku by to mohlo byť aj prvé miesto v celkovej klasifikácii po tej bonifikácii 10-sekundovej. To vyzerá tak, že Majka bude novým lídrom celkovej klasifikácie a to poradie, ktoré bolo v cieli, tak by mala vyzerať aj celková klasifikácia po dnešnej 5. etapy. To znamená Majka, Inčaustý, Izagirre. Ktorý máme v úplnom závere, ale nič to už nezmení na fakte. Najlepší vrchár. O 4 sekundy by mal byť druhý. Beňat Inčaustý a tretí Jon Izagirre by mal po dnešku strácať na Majku 6 sekúnd, takže extrémne vyrovnaná situácia na čele. Peter Velič by sa mal posunúť na 6. pozíciu celkového poradia so stratou 10 sekúnd. Pred ním ešte Gianpaolo Caruso s 10-sekundovou stratou, rovnako ako Davide Formolo. Do prvej desiatky sa dostal aj vlaňajší celkový víťaz Peter Wenning. S 10-sekundovou stratou aj Warren Barguil, Samuel Sanchez, Gianluca Brambilla, Přemyslav Niemiec, Ryder Hesjedal, Wouter Poels stráca po dnešku 36 sekúnd. Takisto sa dostal teda do hry o celkovú klasifikáciu, ale práve tí pretekári, ktorí boli dnes najvyššie, by vzhľadom na časovkárskú kvalitu mali byť po dnešku aj favoritmi 71. ročníka pretekov okolo Poľska. Či už Rafał Majka, ale predovšetkým španielské duo Beňat Inčaustý a Jon Izagirre Inčaustý, tak to sú naozaj vynikajúci časovkári. A časovka na 71. ročníku okolo Poľska bude posledná etapa a s najväčšou pravdepodobnosťou tá vôbec najrozhodujúcejšia. Fantastický záver v podaní Rafała Majku, jeho zrýchlenie, ktoré preukázal v tých posledných metroch stúpania, to naozaj bolo obdivuhodné a Rafał Majka iba pridupľoval to, čo sme o ňom už hovorili počas Tour de France, že naozaj jeho možnosti ako keby nemali ani limity. Nikto z pretekárov 71. ročníka pretekov okolo Poľska nemá tak nabitý program z posledného obdobia ako práve Majka. Vidíte tie jeho nohy, ako fungujú. Dneska potvrdil teda tú papierovú favorizáciu, aj keď nebol to ten samostatný únik, aký nám predvádzal na Tour de France, no ale na Štrbskom plese práve dnes vidíme oslavovať víťaza 2 etap na Tour de France, čo je obrovský prínos vlastne pre rozvoj možno aj tohto regiónu a to, že vôbec Slovensko a slovenskí organizátori dokázali zorganizovať takúto krásnu a náročnú etapu. Tu máme výsledky po 190 kilometroch, teda prvý Rafał Majka, druhý Beňat Inčaustý, tretí Jon Izagirre, štvrtý Gianluca Brambilla, piatý Warren Barguil, šiestý Samuel Sanchez, takže čo meno to pojem. V cyklistickom svete 7. Davide Formolo, vychádzajúca talianská hviezda, 8. Lars Peter Nordhaug a prvú desiatku zatvárali Andrej Amador. A na 17. mieste teda Peter Velič, ja som si ho pomýlil so Samuelom Sanchezom, ktorý tam športoval na 6. pozícii. Pri tom zábere z vrtuľníka to nebolo úplne jasné. Nič to nemení na veci, že dnes zvíťazil na Štrbskom plese víťaz 2 etáp tohto ročníka Tour de France Rafał Majka, ktorý si s prehľadom využil to zrýchlenie Warrena Barguila a vlastne prešportoval vďaka nemu aj tú ďalšiu dvojicu Gianluca Brambillu a Inčaustýho Benata.
Tak napokon ešte Petr Vakoč sa tam zamiešal predsa len do tej celkovej klasifikácie v rovnakom čase